Biko to učí, že hnev nie je mocou, ale putom. Človek verí, že keď sa hnevá, drží v rukách spravodlivosť, že si chráni svoje hranice, že sa bráni voči krivde. No v skutočnosti nie je hnev reťazou, ktorou spútava druhých, je reťazou, ktorá drží jeho samého. Bytosť, ktorá kráča cestou Bikoto, chápe, že zloba nikdy nezmenila minulosť. Každá spomienka naplnená hnevom je ako ťažký kameň, ktorý človek nesie so sebou, veriac, že ho raz použije. No čím dlhšie ho drží, tým viac ho oslabuje. Spravodlivosť neprichádza cez hnev, ale cez pochopenie. Bikoto pripomína, že odpustenie nie je darom pre druhých, ale oslobodením pre seba. Neprekresľuje minulosť, nevymazáva bolesť, len ju prestáva niesť. Pustiť hnev neznamená zabudnúť, neznamená schváliť to, čo sa stalo. Znamená to prestať byť väzňom vlastných myšlienok. Tí, ktorí kráčajú cestou Bikoto, vedia, že hnev je len tieň, ktorý človek živí svojou pozornosťou. A keď pochopí, že ho už viac nepotrebuje, zistí, že ho nikdy nepotreboval. A vtedy sa reťaze rozpadnú. Nie preto, že ich niekto prelomil, ale preto, že už nie je nikto, kto by ich držal.